Učitelia hovoria o tom, že deti majú v súčasnosti problém čítať s porozumením. Nebojme sa povinného čítania, to je názov série prednášok a podujatí, pomocou ktorých sa na pobočkách Petržalskej knižnice oboznámia školáci s čítaním z tak trochu iného pohľadu. Projekt by mal pomôcť deťom pochopiť to, čo čítajú a nebáť sa siahnuť napríklad aj po rozprávkových knižkách. Myslíte si, že, teraz ste mi hovorili, že na slovenčine sa učíte o rozprávkach, myslíte si, že rozprávky sú aj pre vás? Alebo už ste z týchto ako keby takých tých škôlkarsko-detsko-rozprávkovských topánok sa vyzuli a už vás viacej lákajú také iné príbehy? Čo si myslíte? Kľudne povedzte po jedno. Iba na Vianoce. Čiže rozprávku máš spojenú s Vianocami. Mm-hmm. To máme aj my dospeláci však. Povinné čítanie často vyvoláva v študentoch a žiakoch nepríjemné pocity a my im chceme dať priestor, aby o nich mohli aj rozprávať, ale na druhej strane, aby sme im možno ukázali, aký to má zmysel v dnešnej dobe a že tie témy, o ktorých sa bavíme, sú stále živé a stále aktuálne. Diskusia je vlastne prítomná po celý čas toho projektu. Počas toho máme aj prezentáciu, ale snažíme sa k študentom a žiakom pristupovať tak partnersky a naozaj zaujímajú nás ich názory a dávame im ten priestor. Čiže to je filmové. A teraz keď si bol na tejto prednáške, tak čo si sa nové naučil? Že rozprávky môžu byť aj pre dospelých. A aj tvoji rodičia čítavajú rozprávky? Nie, môj otec možno tak číta... Teraz si neviem spomenúť, jak sa tá kniha volá. A o čom je tá knižka? To je o nejakom horore, ale teraz neviem, o čo či to vôbec číta. Mm-hmm. Jediné, čo by dostal ako najnovšiu. Rád čítaš knižky? Áno. A čo si čítal naposledy, alebo čo teraz čítaš? Malého princa. Čím ťa zaujal tento príbeh? O čom to je? Vlastne, že ten malý princ proste putuje nejakými svetmi a robí nejaké úlohy. A čo nakreslí, to ako keby vyčaruje. A dnes ste sa tu rozprávali o rozprávkach. Myslíš si, že aj malý princ je rozprávka? Taká zložitejšia, ale áno. A je to aj knižka pre dospelých? Áno. A tvoji rodičia čítajú rozprávky? Moc nie, ale mama číta romány. Také zaľúbené? No. Prednášky sa týkajú rôznych knižných žánrov, od rozprávok až po básne. Knihovničky sa snažia povinné čítanie prepojiť s realitou a rozprávajú o tom, kde všade sa stretneme napríklad s takou rozprávkou. Myslím, že máme pozitívne ohlasy a najmä je to o tom, a môžem citovať aj jednu spätnú väzbu, že dostali priestor na svoj názor, že sme sa ich pýtali a že sme sa zaujímali o ich názory, čo možno až také časté u nich nebýva, že to nie je iba o tých nejakých vedomostiach, ale práve naozaj o tom, aby o tom začali trošku inak možno uvažovať. Medzi knižkami, ktoré sa v diskusiách objavujú, nájdeme Malého princa, Nekonečný príbeh, Ukradnutý čas, Romea a Júliu či Báseň Morho. V tematickom okruhu od balady po thriller, tak tam ich je viac, pretože naozaj sa snažíme vyberať tie klasické témy, ale aj diela a potom to možno pripodobňovať k tým aktuálnym. A je tam napríklad od Jana Bota Žltá lália, Margita a Besná, taktiež Erbenové kytice a potom povedzme, že z tejto aktuálnej tam máme od Janga Chatrč, máme tam Zahrobnú knihu od Neila a ďalšie. Organizátori začali projekt realizovať už pred 2 rokmi. Miestna knižnica plánuje v stretnutiach pokračovať aj do budúcna. Školy, ktoré majú záujem absolvovať tieto prednášky, môžu kontaktovať priamo zamestnanky knižnice. Pre televíziu Bratislava Katarína Veslárová.